3 hlavné príznaky inzulínovej rezistencie. V predošlom videu som vám vysvetlila, čo je to vlastne tá inzulínová rezistencia a prečo s ňou dnes bojuje tak veľa žien, alebo aj všeobecne ľudí. Že sa vlastne skratke jedná o to, že naše telo začína byť odolné voči inzulínu, ktorý sa snaží do buniek dopraviť cukor z krvi. Deje sa to väčšinou vtedy, ak jeme pričasto, pokojne stačí aj nejaká malá svačinka alebo cukrík či čokoláda medzi jedlami. A čo je hlavné, máme málo pohybu na to, aby telo mohlo adekvátne využiť energiu, teda cukor z prijatej potravy. Ako sme si už povedali, nie je to stav, ktorý by sme mali nechať nepovšimnutý, pretože ide o tzv. Predskokana cukrovky druhého typu. Avšak čo je skvelé, všetko sa dá zvrátiť. A teraz sa pozrieme na 3 najčastejšie príznaky, podľa ktorých ju môžete spoznať aj vy, aj keď príznakov je oveľa viac. Tak, prvý z nich môžu byť nezvládnutelné chute, hlavne teda na sladké alebo sacharidové jedla. Možno ste sa niekedy pýtali sama seba, pred hodinou som dojedla obed a znova mám po jedle chuť na ďalšie jedlo, ako keby som nič nejedla. Ako je to možné? Alebo celý deň sa držím, nejem veľa a večer by som zjedla aj slona. Keď je inzulínu v krvi príliš veľa, hladina cukru prudko klesne a telo spustí poplach. Daj mi rýchlo niečo sladké. A vy tak siahnete opäť po niečom rýchlom, čo máte po ruke, alebo si rýchlo niečo zadovážite. A druhý signál je ťažkosti s chudnutím. Napriek vašej snahe samozrejme. To znamená, možno držíte rôzne diety, snažíte sa upraviť stravu najlepšie ako viete, ale tuk, najmä v oblasti brucha, zostáva. Keď sú bunky rezistentné na inzulín, alebo keď sa tento hormón vyplavuje často počas dňa, telo je v režime ukladania, nie spaľovania. V budúcom videu si ukážeme, čo robiť, aby sme neboli tak často v režime ukladania, ale organizmus prepínali do stavu spaľovania bez akýchkoľvek diét. A tretie znamenie je únava a výkyvy energie počas dňa. Ráno ešte ako tak zvládate, ale po obede ste možno úplne vypnutá. Po jedle by ste si najradšej ľahli a niekedy vás to láme už o 10. do obeda. Telo síce má cukor, ale nevie ho efektívne využiť a tak mu chýba energia. Ak sa v týchto príznakoch niekde spoznávate aj vy, je čas sa na to pozrieť bližšie. Týchto príznakov je oveľa viac a preto som pre vás pripravila krátky kvíz, ktorý vám pomôže zistiť, či by práve inzulínová rezistencia mohla stať za tým, čo práve riešite a prežívate vy osobne a čo sa s tým dá robiť ďalej. Napíšte slovo kvíz do komentára a ja vám pošlem link, vďaka ktorému si viete otestovať svoju situáciu už do 2 minút. Pozor, tento kvíz je zameraný na úpravu životosprávy a neslúži ako lekárska diagnostika.